Čau. Vítam vás, ahojte. Dneska sme si pre vás pripravili také video z nášho hrnca, z našej kuchyne, z našeho šporaka, jak my ho hovoríme. Je to niečo, čo chceme robiť, alebo teda už veľmi veľa ľudí si spravilo u nás na kurzoch, ale na tých živých. Ale teraz by sme ho spravili aj takýto videokurs. A my ho máme rozpracovaný, povedali sme si, že sa s vami už podelíme. Konkrétne toto šije naša členka Katka. Čau, Kati. Dominikina babka. Áno, Dominika. Naša malá Dominika priviedla babku k takémuto krásnemu šitiu. Takže je to veľmi... A potom donesla susedku. Proste úžasné. Sme tu jedna rodina. A ja vám chcem ukázať, čo to je. Polené štvorce. To je technika, ktorú veľa z vás pozná. A budeme sa jej venovať v najbližšej dobe. Uh-huh. Ale z týchto krásnych takýchto trojuholníčkov vzniká aj táto deka. Aha, to tam nemáš vankúše pohádzané na... Nemám. Toto všetko... Akože mohli by z toho všetko robiť aj vankúšiky, mm-hmm. ale nebudú. Bude mm-hmm. z toho jedna veľká deka. Úplne je to prekrásne. My sme si s pani Katkou zvolili, že tá deka farby bude mať každý štvorec alebo každú tú časť toho videa, tej deky inej farby. A ukáž mi zadok toho. To je farebné. Každá tá časť má farbu. Má aj inú farbu zo zadu, lebo aj tá deka bude obojstranne, tak zvláštne aj to bude vlastne vzadu vzor. Štvorcový, máme tu rúžovú, bledomodrú, žltú, zelenú. Jeju, to je krásna. My sme šili so ženami hnedú, smotanovú, fialovo, zelenkavú. Veľmi veľa žien to našlo, dvojmo, trojmo, na jedno posteľ, na dvoj posteľ. To všetko budeme spolu šiť, ale Ľudka hovorí, že mala sa vám to ukázať, lebo je to nádherné, páči, čo sme vlastne s Katkou vytvorili a čo ona si teraz bude dorábať. A vlastne... Už taká príležitosť nebude, lebo to už bude všetko spolu. Áno, a priniesla, ona nám to, že priniesie, ja aj s tým pomôžem. Áno. Takže toto som vám chcela všetko ukázať, tu je napríklad taký zelený. Ja milujem rytírkyzovú farbu, zelenú, ja milujem všetky farby, to je o mne Ľudka. Áno. Takže toto všetko budeme spolu robiť. Je to veľmi pekná technika. Takto to vyzerá zo zadu. Pekne. Jani to ide robiť na normálnom stroji šiacom malom? Netreba žiadne ramena veľké alebo... Nie. To všetko sa robí na domácom šiacom stroji. Jediné, čo potrebujete, je kráčalca Petka. Stále sa opakuje. Ano. Ale aj s tým, keď má niekto problém, nech nám napíše. Áno, vieme pomôcť. Poradíme mu, kde, ako to má kúpiť, ako si to má zariadiť. A na akú mašinu to potrebuje. Takže takto to vyzerá, ženy. Červenú mi nájdi. Ja som tam mala favorit. Ty si mala červenú. Áno, krásna, pozrite. Táto konkrétne, tieto farby sú stlmené sivou farbou. S takou jednofarebnou sme to pospali, ako to je spojitko, inak sú rôzne sivé, rôzne červené, rôzne oranžové. Kľudne sa nám prihláste na tento online návod, online kurz. My sa na vás tešíme, my by sme vám najradšej ukázali celé naše štúdio, všetky naše výrobky a úplne a projekty, naraz, ktoré máme rozrobené. Áno, a všetko, čo máme rozrobené. A ale budeme dávať rozrobené projekty, Ani. Áno, budeme. Lebo máme... Trošku vás budeme tak napašmáme, že toto bude fajn, toto bude také sladučké, jahodové. Áno. A toto také zmrzlinové a proste áno. Toto je úplne, vieš, také úžasné, také vieš, to vonia, jak... Áno, lebo ľudí zaujíma aj to. Toto ako pomarač, toto ako jahody. Proste my to... Čaute, idem do obchodu. Úplne to tu prežívame. Takže sa nám ozvite, kto chcete s nami robiť. Ak to nie, tak nás len pozerajte. Dúfam, že takéto krátučké, také mňamkaté videko vás navnadilo na šitie s nami. Aj deka pre babetko by bola krásna, áno. Jani. Takže, uvidíme sa pri našom šití polených štvorcov.